Ahoj Boris, tak som tu zasa. Keď si sa rozhodol, že mi vyhlásiš vojnu, mal som nejakú predstavu, o čom bude druhá časť mojich videí. Chcel som sa vyjadriť k slečne Ferusovej a slečne Richterovej, ale situácia sa vyvinula tak, že druhá časť bude o niečom inom, alebo o niekom inom. Takže dnes budem reagovať na aktuálnu situáciu. Pozorne som vnímal všetky reakcie teba aj ostatných členov, prípadne nominantov Sme rodina, a musím na to reagovať. Tvoja reakcia na otázku moderátorky v diskusnej relácii Rádia Express, čo si myslíš o mojom prvom videu, bola zaujímavá. Najprv si povedal, že si ho ešte nevidel, ale hneď si začal škriekať, že to video je urobené presne tak isto, ako videa slečny Ferusovej a Richterovej. Nemôžem s tebou celkom súhlasiť, ale to by bola skôr diskusia pre odborníkov. Dôležité je, že si zasa klamal. Buď si to video videl, alebo si ho nevidel. Samozrejme existuje ešte jedno vysvetlenie, možno máš nadprirodzené schopnosti, ale to by ti asi neuverili ani tvoje maloleté deti. Ale dnes máme inú tému. Pán Vladimír Pčolinský. Je to človek, ktorého život, práca, peniaze a celé živobytie závisia a vždy záviseli iba od politiky. A nie len jeho, a jeho bratov. Stačí si prečítať ich životopisy. Pán Vladimír Pčolinský sa živí výlučne prácou v politike alebo pre politikov už od svojich 20 rokov. Ešte šťastie, že existuje rodina Pčolinských, veď čo by si to naše Slovensko bez nich počalo. Práca v politike a pre politikov sa im evidentne páči, veď reálne stačí tliapať papúdov a múdro sa tváriť a z času na čas si zaplatiť nejaký dohodnutý rozhovor v médiách. Áno, boli obdobia, keď pán Vladimír Pčolinský nebol zamestnaný v organizácii, ktorú financuje priamo štát, ale vtedy bola jeho životná úroveň podstatne nižšia ako je teraz. A čo robil pán Pčolinský v tomto medziobdobí? Zarábal ako sa dalo. A niekedy veľmi zaujímavým spôsobom, čo sa možno tiež v budúcnosti ukáže a verím, že aj preukáže. Pán Pčolinský, veľmi sa vám čudujem, že ste sa rozhodli na mňa zaútočiť. Ale ja som pripravený. Minule som Borisovi odporučil prečítať si knihu Umenie vojny. Prečítajte si ju aj vy. Poviem vám jednu zásadu generála Sunceho. Víťaz získava víťazstvo už pred bojom. Porazený sa snaží získať víťazstvo v boji. Vo vašom stanovisku pre médiá ste povedali, že moje vyjadrenia smerom k Sme rodina a aj k vašej osobe považujete za pomstu z mojej strany za to, že ste ma nechali zákonným spôsobom sledovať v roku 2020 Slovenskou informačnou službou. Okrem toho, že ste touto informáciou pravdepodobne mohli porušiť zákon o utajovaných skutočnostiach, je otázne, či ste vašu právomoc využili alebo zneužili. Novinári by sa vás mali opýtať, prečo sa počet odpočúvaných a sledovaných osôb po vašom nástupe do funkcie zvýšil a zmenil sa najmä kvalitatívne. A ešte zaujímavejšie by bolo vidieť ten zoznam. Hovorí sa, že sú to sami úspešní a vplyvní ľudia. Oskar Világi, Miroslav Výboch, Miroslav Bartoš. Ale pribudli tam aj nejaké závadové osoby, napríklad Peter Tóth, Marian Kočner, páni Arpáš, Polák, Osusky, áno, dokonca aj osoby vo väzbe. A dôvod? Formálne to bol väčšinou dôvod označený ako ohrozovanie hospodárskych záujmov Slovenskej republiky. To je také kaučukové ustanovenie, podľa ktorého sa dá pod toto označenie ukryť akýkoľvek motív a cieľ. Krajský súd v Bratislave, ktorý schvaľuje takýto postup, fungoval ako automat na Coca-Colu. Podaná požiadavka a vyhovené v 99% prípadov. Slúbil som, že budem zverejňovať iba pravdu, takže s detailami k tejto téme musíme ešte chvíľu počkať. Nebudem sa venovať našej spoločnej kauze pán Pčolinský, lebo je to, ako politici radi hovoria, živá vec. Úprimne, veľmi ma svrbí jazyk a keby som začal teraz hovoriť, tak je celkom možné, že by nás oboch tí zvedaví ľudia z Račianskej alebo možno aj z Pezinka zavolali na priateľský rozhovor a mohlo by sa stať, že by tam jeden z nás potom musel zostať. A ja by som to v tomto prípade určite nebol pán Pčolinský. Myslím, že bude lepšie počkať na nejakú zákonnú formu môjho vyjadrenia k vám. Ale keď si z dnešného uhla pohľadu pozriem vaše pôsobenie na Slovenskej informačnej službe, tak sa dá rozdeliť do dvoch častí. Jednu by som nazval zaujímavý podnikateľský zámer a druhú extrémny boj za záchranu vlastného zadku. Tak sa mi zdá, že ste nemali takmer žiaden čas na plnenie reálnych pracovných povinností. Včera mi neznámy ctihodný občan doručil nahrávky, ktoré budú určite zaujímať slovenskú verejnosť.
Chcem zdôrazniť, že sa nezaujímam o politiku a toto zverejnenie nahrávky nemá za cieľ akokoľvek niekoho politicky poškodiť. Zverejním iba pravdu. Trochu ma mrzí, že to, čo zverejním, môžu využiť niektorí politici, ale tomu zabrániť neviem. Ale platí to, čo som povedal. Nestarám sa o politiku a nemám žiadne politické ciele. Takže iba malá ukážka zo značného rozsahu materiálu, ktorý som dostal. Počúvajte a potom k tomu poviem svoj komentár. Nebol v kontakte s Lipšicom, lebo Lipšica som deň pred zadržaním, to bolo tak, že ja som Boris išiel do piče, ja som mu povedal, že on nemôže mať Zola Perháča, advokáta do piče, lebo však to máš kolíziu s Makom. Ja viem, že ja idem za Danom. Tak ja som zavolal Danovi, že si potrebujem stretnúť, že ho teda prídem vyzdvihnúť, on že dobre. A som povedal, že Boris tvrdí, že ho zajtra idú zobrať, že je teda právneho zastupcu. Dano povedal, že OK, že on prišiel do toho cigarového salonika, dáme, ja som ho doviezol. A hovorí, ale že vieš, ono by to nevyzeralo kokocky, že odkiaľ ja viem, že ho zajtra majú zobrať, tak zatiaľ nech proste tam dojde na prvý úkon Perháč, on si potom, alebo žena mu zvolí mňa ako advokáta a ja dojdem. No. A potom ale došiel, dobre, zobrali ho, blablabla, kokotiny. A potom 29. januára došiel Mako, lebo ja som s ním chcel skončiť tú lokalizáciu. Doniesol mi fľašku rumu a 4 hodiny sme od 10. do 14. u mňa sedeli. Nepovedal pol slova, že vie, že proste ako môže nejaký zarokovaný, nič, vôbec nič. Čiže podľa mňa v tom čase netušil. Až o týždeň mi povedal, keď si ho zavolali. A on mi vtedy hovoril, že však to bolo tak, vieš, že tu sedel Boris, pili a nohy, hovorí, že Boris je kokot. Hovorí, že však je to kamarát a je to kokot, lebo hovorí, že on došiel za mnou do Jelenca, keď ma pustili a ja som povedal, že som musel voči nemu vypovedať, lebo by to ináč na mňa bolo. Boris tam kokot vypil 10 rumov, tak som mu povedal, že Boris, že si ožratý, že chod do piče a keď budeš triezvy, tak sa potom stretneme. A potom viem, že sa stretli ešte v Omnii, tam v Lame, tam sa bavili. Ale to stretnutie mi už Boris nepotvrdil, nenahlásil. O Jelenci som vedel, ale o tomto som nevedel. Keď išiel z Jelenca, on mi nepovedal, že Lajovoč nemu vypovedal. On mi to nepovedal. No ale bol úplne už rozjebaný. A teraz neviem, napríklad bol som v Poprade, lebo sme tam niečo mali a Boris normálne došiel za mnou do Popradu a vtedy tam za mnou aj Braňo Zurian došiel, vieš, že tam iba tak kávu, sme debatovali, došiel Boris bol úplne zasypaný, Braňo hovorí, že on fakt nevie, že čo sa deje, hej, vo všeobecnosti, lebo žene mimo toho, že to si rieši Kovažík napriamo s kokotmi, takže že on no a ja hovorím Lajovi, vieš, lebo že však mu tam, vieš, Zolo Perháč volal, že kde mu volal Zolo Perháč, že Zolo je aký zosratý. Lebo vieš, ako mám popísaného vo firmách, hovorí, že ja som Borisovi vybavil, aby ho čuril, aby ho nerobili, nezadržiavali, aby neviem čo a tak. A potom došiel za mnou, keď ho zadržali, došiel za mnou Kliment a bičoval a hovorí, že keby ten kokot Kučerka nedal tú sťažnosť na Šureka s Nekom, tak, lebo pôjde to mal dozorovať Šurek, tak Šurek by nežiadal väzbu pre Borisa. Pretože to on s ním bol dohodnutý. Ale hovorím, keď to dostal Kizel, tak to bolo v piči. Tam sa potom akože išlo, jak sa išlo. Takže k vášmu konaniu, ktoré ja nazývam podnikateľský zámer, sa dnes vyjadrovať nebudem, pretože som bol jeho súčasťou. To, čoho sa týka tá nahrávka, je o druhej časti vašich aktivít, ktorú pracovne nazvime extrémna snaha o záchranu vlastného zadku. Čo vyplýva z nahrávky? Boli ste spoluorganizátorom a aktívnym účastníkom toho, čo pán Matovič nazval očistou spoločnosti a spolupracovali ste so všetkými zložkami polície a prokuratúry. Ale potom sa začali diať veci, ktoré ohrozili aj vás a všetko sa rýchlo zmenilo. Boli ste totiž vo veľmi blízkom vzťahu s pánom Makom. Vždy ste to vo vašich vyjadreniach popierali, ale teraz je to zrejmé. Keď pána Mákova 17.9.2020 zadržali,
Asi ste nemali príliš pekný deň. Dostávali ste možno aj zákonným spôsobom informácie o tom, čo tam ten Mako vo väzbe rozpráva. Nastala asi panika. A tak ste možno zákonným spôsobom začali venovať pozornosť činnosti NAKA, ale som presvedčený, že ste to nerobili preto, že máte dobré srdce alebo zmysel pre spravodlivosť. Vašou motiváciou bol strach a pud seba záchovy. Vedeli ste, kam to smeruje a chystali ste sa na konfrontáciu. A keď potom pána Mako aj 13.11.2020 prepustili s pečiatkou na čele kajúcnik a udavač, tak ste mali ešte horší deň. A keď sa vám prišiel vyplakať pán Beňa a povedal vám, že Mako voči nemu vypovedal, tak už to musela byť hotová katastrofa. Vedeli ste, že udržať pod kontrolou pána Beňu, ktorý má evidentne kombináciu pohlavných chromozómov XX a nie XY ako ostatní muži, nebude vôbec ľahké. A tak ste vyvinuli extrémnu snahu zabezpečiť, aby pán Beňa nebol stíhaný väzobne a snažili ste sa to vybaviť cez pána Lipšica, v tom čase ešte advokáta, a jeho veľmi dobrého kamaráta, sudcu Najvyššieho súdu pána Klimenta. To, že pán Lipšic a pán Kliment majú k sebe veľmi blízko, už bolo preukázané v médiách a obaja blízky vzťah potvrdili. Takže snaha bola extrémna, ale nepodarilo sa to a pán Kliment vám prišiel osobne vysvetliť, že sa to nebude dať zariadiť, lebo... Veď ste to na tej nahrávke počuli. Nie som odborník na tajné služby ako vy, pán Pčolinský, ale dovolím si vyjadriť vážnu pochybnosť o tom, či aktivity, o ktorých s takým zanietením hovoríte na nahrávke, boli súčasťou plnenia vašich pracovných povinností. Som presvedčený, že nie. Ja chápem, že pán Pčolinský je v určitej časti verejnosti vnímaný ako národný hrdina, ktorý odhalil tých zlých Čurilovcov a možno sa ukáže, že to je aj pravda. To ja hodnotiť nebudem. Chcel som iba povedať, že sú tu vážne podozrenia, že zneužíval a využíval Slovenskú informačnú službu a svoje postavenie na to, aby si zachránil vlastný zadok a zneužívaním svojho postavenia a porušovaním zákona sa snažil dokázať, že iní zneužívajú zákon, aby zachránil iba sám seba. To sa mu ale nepodarilo a zomlel ho systém, ktorý pomohol vytvoriť. Počuli ste. Pán Pčolinský, na záver jedno čínske príslovie. Keď sa blázon hrá s ohňom a popáli sa, tak za to nie je zodpovedný ten oheň, ale ten blázon. Prajem vám krásny predvolebný deň, pán Boris Kollár a pán Vladimír Pčolinský. A pán Búza, na vás som tiež nezabudol, iba dnes na to nie je dosť priestoru.